Tu ma vyjebať. Daj mi do roboty pomôcť. Tak ja na to skoro na kurčičku musím dala. Nemám. Čože Kenny, hej. Siedze piči. Čože Kenny. Špičák! Som úplne mokrý, jak slina. Nadržaný, mokrý, úplne. Strašný. Cukrík, daj si dole tričko. Sú to iba pre náš filmový, nový. To vážne? Áno, ale tak víš, taký tancovaný. Normálne. To by si len chcel. Kvôli vám. Ale Nari, poď sem. Ide do piče, ide byť voľaky. Prečo? Lebo voľaky vyzlatí mora, bez to nevydrží. Cukrík a gace. Pre naše video. Tuto aspoň do slipov, tuto. Ja na piču vidím, vieš. Kríža nevidím. Tuto. Dajte mi zlatku, A dalej! Dajte zlatku! Dývaj si dať matku. Tuto keď zlatku budeš pokračovať! Ja ti dám druhú zlatku, budeš pokračovať? Tuto, ale zaslipím ju zastrč. My ideme na hneď jak hovado. Tuto. Daj si zlatku! Ty si musí zaslúžiť. Zastrčiť ty zaslipy, bude sranda. Záve spravíme taký normálny striptizový podnik. Môžeš si ju nehať. No, tancuj! Ja si za to iba budového diváka. Tam jebe! Vyhoždravé hovada, proste! Kurva, ja som mal byť kameraman. Tuto máš pradávky jak víčka od solniny. Kurva, toto by chcelo notebook, alebo aby sme to postavovali.